Vzťahy s ručením obmedzeným. Simona a Joe Trendy na Expresse. Ono to je úžasné, že si vyložil tú sušičku. Ale vlastne už potom večer, aj potom aj ráno si dávam kávu medzi tvojimi trenkami a tými ponožkami, lebo no oni ostanú. podvedome, ja som si dal prsteň dole, chápeš? To Vieš, je... <laughs> <laughs> čo je najhoršie, že mňa niekedy hrozne baviť a vytáčať. Áno, hej, a, a to všetkých. Je... A potom, potom iba bude, že ježiš, prečo zomrel tak mladý? Zase začal luxovať počas môjho obľúbeného seriálu. No nemiluj ho. No tak toto je... Toto Ak ja, je, je to nejaká turecká telenovela, tak sa ťa snaží iba zachrániť. Ľudia bude že v americkom filme, že musí vám bageta trčať z nakupu a iba si odlamovať a že on tak si dám suky. Ja klip. to milujem, ale to je taký He, to je iný ako level, že... keď to odlomíš. že... Je to iný level, už nemám chuť potom na tú bagetu. Keď vám niekto povie, juj, ale ma ten môj včera vytočil, nemusí to vždy znamenať, že boli niekde na veselici a on ju vytancoval. Niekedy to môže byť myslené aj tak, že ju ten partner nahneval. Čím to mohlo byť? Nevhodná otázka. Mal pravdu v hádke, zabudol na niečo, pozrel sa tam, kde nemal, nemyslel si to, čo si mal myslieť, neurobil to, čo slúbil. Je zilion dôvodov, prečo sa nahnevať. Niektoré sú opravnené, niektoré zbytočné, dôležité však je, že sú tu a aj vďaka nim máme tému dnešnej epizódy vzťahy Sero a tá znie, čím vás naposledy vytočil váš partner. A dnes tu mám aj moju pomocnicu, ktorú netreba predstavovať. Ahoj. Pomocnica, áno, pomocnica, včela, pomocnica. <laughs> Čo ja som povedal, nie, že ťa nepre... Simona sa volám. Uh, Neprestavil som tak... ťa, lebo ťa netreba predstavovať. To je akože kompliment. A mohol by to byť aj u Takéto, ah, tuto netreba predstavovať. Pre na dlho. <laughs> <laughs> ale nie veľmi krásny úvod, Simona. Naozaj neka. veľa áno, pravdy zaznelo dnes. Také vie menej, ja som taká tá studnica. Je, je naozaj zilion dôvodov, ktorým jej muž môže naštvať ženu. A najviac sa mi ale páčilo. To... To A ah, malo kedy. Najviac sa mi páčilo. Aj, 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 na čo, to ja sedím, idem na mene, si domov. Najviac sa mi páčilo to, čo si sa opýtal tú rečnickú otázku, že nemyslel si to, čo si nemal myslieť. Alebo to, čo ne... si mal myslieť, no. To, čo si mal myslieť. A to je inak častokrát najväčší rozkol vo vzťahu, že ja vlastne viem, čo chcem, a ty to nechceš, a ja viem, že ty to nechceš, ale ja chcem, aby ty si to chcel. Dobre, takže uh, úvod <laughs> máme, priatelia, takže počujeme sa v ďalšej pasáži. A keby ste nám aj vy chceli napísať, čo si o nás myslíte a o tomto celom, tak môžete písať na číslo 0905 612 612. Timonka, dnes tu máme veľmi veľa uh, skúseností našich poslucháčov. Sa mi páči, že čím vás vytočil partner, tak toľko sa vás rozpíše, priatelia. Naozaj si to no, tak. veľmi vážime, ale ja by som chcel začať tak netradične, pretože veľmi sa to hodí k tejto téme dnešnej, uh, ako veľmi dokáže nahňavať partnerka, partnera, partnerka, partnera, dokonca no. manželka, manžela. No, Muž v Japonsku odmietal hovoriť so svojou ženou dve desaťročia, aj keď pár vychovával tri deti. Uh, údajne odpovedal na svoje manželke jumi iba vrčením alebo prikyvnutím, hoci udržiaval pravidelný vzťah so svojimi deťmi. 20 rokov. A teraz aj. daj si tip, že prečo. Týpek 20 rokov sa nerozprával so svojou ženou. 20 rokov, 20 rokov. sa mu nechcelo. To už nemôže mať žiadny reálny základ v tom vzťahu. To boli balení vyrozprávať. Keď sa ho spýtali, prečo sa nerozprával so svojou ženou, starý muž odpovedal, že trucuje, pretože sa cítil zanedbávaný, pretože jeho žena venovala viac pozornosti ich deťom. <laughs> Ah, to tak, je geniálne. To ale toto sa páči. mi páči, že toto, že tí Japonci, vieš, oni sú, že oni fakt, že dokážu to dotiahnuť do konca tieto veci. Že no, ja, vieš, že oni fakt, že dobrá kuchyňa, že technológie, všetko idú a proste vieš, keď z niečo zomienia, dajú to. A ty pek no. túto 20 rokov. Za mi páči, thanks. ja som si chvíľu myslela, že či z toho nevíde zle tá žena, ale úplne v kompletnom akože vedení z toho vyšiel zle ten muž. Ano, on sa dokonca... kvôli tomu, že ona sa venovala deťom, ktoré s ním si spravili si deti, tak on trucoval 20 rokov. Má na to právo. Nemá práve, že. Tak má, ale nemal by mať. Prečo ona by si ho nechávala takého? Tak to ráno vstaneš asi nahnevaná. Reálne si že nechá... ona, že dobré ráno sa... a on že... No na čo by som ho Koľko by som vydržal? No tak ty to robíš dosť často, Takže podľa si to tak, tak na napenies... To je útok na mňa, akože tak, ale tak s tak, ale to... ty si vždy chcel patriť trošku tak viacej na ten uh, východ, myslím, ja, Áziu a takto, tak túto si určite z 50%. Čo, áno, keď čo, keď som parcem... sa narodil, chcel som byť samurajom. <laughs> To je. Ale tuto si z 50% podľa mňa, lebo ty veľa krát takým bruchovým hlasom. Takým. No a dobre, tak poďme späť z Japonska, tu no, ku nám do Európy. Jo, to máme, bohatej uh, zásoby. U nás doma Simonka, povedz mi, čím si ma naposledy vytočila. A keď hovorím o posledný, tak myslím asi, že pár sekúnd dozadu. Ja teba. Dostali sme pokyn z režie, čakali sme tu, pokým z režie prišiel. Poďte, Simonka, vtedy počkajte, musím sa napiť normálne, že princezna... Lebo to je ako ten Japonec. Sa mi nevenujete dostatočne. <laughs> čo, akože <laughs> ťa môj ovievať a hroznom krmiť, alebo presne čo? Presne tak, banánmi. <laughs> Máš tu nadájať. Čiže <laughs> ona je žmykať do oka, citrón, pomaranč. Ja musím povedať, že mňa veľmi ťažko sa mi to hovorí a myslím si, že veľa žien sa dostane do tejto situácie, že ty urobíš niečo dobré, ale v tom dobrom je niečo veľmi, veľmi zlé. A nechceme vám to povedať, pretože vlastne sa máme sústrediť na to dobre a máme vás pochváliť, aby sme... Chceš konkrétny príklad napríklad? No poď, vytoč, vytoč ma. Vytoč ma, zmením svoju výpoveď. Tak ale aspoň. ja ti poviem, že, že mňa to vytača, ale ja to dusím v sebe tam vždycky vzbúkne no no taký moči, malý plamienok. Ale Kde inde naše problémy je vyriešiť, ak nie, nie tuto do povedz, etéru? Ak nie verejne, tak ako ináč. Nie, že napríklad ty, keď som napríklad pričal v noci dom. No. <lávajú> tak nechceš to počuť, už to ničíš nábytok. <lávajú> no tak Simonka, vidíme, že k čomu sa schyluje normálne obrazy, nám tu padajú kvôli ano. tebe, takže... To si podľa mňa ty urobil, aby si nepočul, čo som chcela povedať. Nie, mentálne som odišiel až <lávajú> tak, že mentálne. som, sa, som sa zavesil na klinie sa, aj Mentálne som, no... si vošiel do obrazu ako Harry Potter. Áno, <lávajú> Ale nie, tak tento nádherný obraz. Možno to je tým, že... Sme tam strašne pekní. Sme tam nádherní. Tá A... stena to nemôže už udržať. Áno, ja ako... som tam taký ťažký, že spadol až aj som obrazu. A nemáte nadvahu aj na obraze. Je tam zase tie, také zúbky, že oni idú aj 3D do priestoru. Je... Že keby si chytil ten, tú fotografiu takto z vrchu, tak cítiš také priehlbinky tam, kde ja mám zuby. 3D. Tak ja sa smejem na to vtipu, a ty nie. Lebo ty ešte, ešte takú vec povedať, že, no, že spadnú ďalšie no, že toto okna vybije. No dobré. Ale vráťme sa teda k tomu, čo som ti chcela povedať, ale si čo pripravený. Teraz... No tak povedz, však. Si ano, poďme do Napočuj. Keď napríklad ja som prišla v noci domkov z práce a ty si bol doma a si tak chcel pomôcť, tak si vyložil sušičku a všetky tie veci si tak rozložil na ten jedalenský stôl. A vlastne keď... Ono to je úžasné, že si vyložil tú sušičku. Ale vlastne už potom večer aj potom aj ráno si dávam kávu medzi tvojimi trenkami a tými pomažkami, lebo no si oni normálne ostanú. Normálne podvedome ja som si dal prsteň dole, chápeš? To je normálne. <laughs> lebo oni tam tak ostanú Ni, na tom. Ja to môžem stále. vysvetliť, lebo Ale... na, neby si ušilo sa to. No dobre, tak povedz. Ale na všetko máš ty vysvetlenie, veď to ja no. tomu rozumiem. Aj chápem tomu, že si chcel dobrú ja ťa za to chválim, Mie je to super. Ja som chcel ale... vyložiť veci, ale predtým som ich tam sušil, lebo sušička dobre nevysušila, tak som ich rozložil. Tesne predtým, ako si prišla, tak som ich poskladal. Že nevedel som nejak časovo to urobiť. tak Vždy. Vždy. Ty som bol, že je doktor strange, že viem zaseknúť čas. Že aby si takto, bo ty držala kľúčko, a ja stihnem tie veci uh, podávať všade, kde treba, tak okej, okay, môžeme nie, ja sa o som tom baviť. Ale teraz naozaj ešte to neviem. Lámať čas a priestor. Eh. Priestor by teraz, už vieš lámať, spadol nám. <gdle> dobre, čiastočne <glet> už som vybavený. Nie, ja som chcela tým povedať, i, ilustrovať tú situáciu, kedy ako keby vy, ty spravíš niečo dobré, ale je v tom niečo, také nepríjemné, ale nemôžem ti to povedať, lebo chcem, aby si to dobre urobil zase. Takže mňa to vytáča vnútorne. Ale samozrejme potom ma vytáčaš aj vonkajšie, hej, že není to všetko len hej. Uh, interiér, áno. No ako napríklad? Rozmýšľam, že čo také posledné, lebo... Také posledné. Všade si nechávaš pyžama. Trička, ktoré nosíš na pyžama a tie sú úplne všade po byte. Tie ne. sú že o, v kúpeľni pri posteli, na zemi, potom a mikiny si nechávaš v obývačke. Háď, snažím sa ich házať už do svojej kancelárie no, malinkej. a potom a tá kancelária, to ja ani nekomentujem. To, to tak, to keď nekomentuj, tak to nekomentuj, <dbe> ne, tak to nekomentuj. Dvere na Prečo človek, keď povie, že no comment, tak komentuje? To je ako jedna nejaká kôľňa, tam v tá kancelária. Ale prosím. Nahádzane mykiny, milión ja vecí, nie. všetko, čo ty zbieraš, to je, je túto fotodokumentáciu spravím tvojich vecí, ako ty ukladáš poháre, ako ti od ruky odpadá, ako vyzerá umývačka naložená. A potom... potom akože sa môžeme baviť o tom. A to hey. je jediné, čo teba trápi. Jediné, čo teba jedine... trápi. No, ale je to vážna vec že umývačka, Ty sa nesnažíš urobiť dobre, umývačka. ty si povedal, že snažíš sa robiť dobre, že vyložíš že A ty do umývačky normálne, ja neviem, či tak, ako keby tie taniak tanierom, keby si hádzala tam do diálky, že trafím do umývačky, nevadí, tento nož, nož môže, vedieť na a síce by sa no, zo normálnych okolností, že tam zmestil hrniec, ale nevadí, bude tam iba, že vidlička e, malinka, čo je na hrozenko. A to vidíte, vidíte, ako toto je presne to. Toto je presne to, že Fakti. čo sa nedá pomenovať. Ty si na jednu vec si, si sadol a ešte to aj komentuješ. Ja napríklad vidím, že ty si umyl umývadla v kúpeľni Není sú dobre umité, ale pochválím ťa. Dobre, dobre že si ich, som ich umývať. Mám povedať, ako si ty umývala naposledy umývadla. Počujete, naposledy Simonka samozrejme svoje, e, kde to hľadá na sociálnych sieťach, umývala nejakou kyselinou, umývala čierne umývadlo, tak to zhrdzavelo normálne, ne, zničila umývadla. Ale aspoň vidno, že som umývala. Hej, tak super. Vieš čo, tak ja, na polen kyselinovo, ne, pol kuchyne, však akože sú tam diery, ale tak to znamená, že som sa snažil. Nebolo to kyselina. Ja som to proste tak drhla. Že ale si tak drhla. Akože, to, to preto, to že som treba, reálne... na všetko sama v našej domácnosti. To je zase ale Boha No ďalšie obrazy, držte to. Že. Ja si budem nosiť za drži, sebou drži držiačov obrazov aby to mohli tuto zadržiavať. No. Lebo to Jejko je... naozaj robí v domácnosti vždy, keď mu poviem, čo treba, tak urobiť. <laughs> <poviem. laughs> Vidíš, ale mne, vieš, čo je najhoršie, že mňa niekedy hrozne baviť a vytáčať. Áno, hej, a, a všetkých. Je... A potom, je iba bude, že Ježiš, prečo zomrel tak mladý? No tak, lebo tých ako <laughs> <laughs> že, no, že ráno sa zobudím a už šiesti ľudia ma naštvali. Lebo ty si hrozne smiešný, keď sa nahneváš. No, no tak super, tak to budem potom, oné. mi zapíšte na hrob. <laughs> Taký smiešný bol, keď umrel nie, keď sa to... hneval. Keď sa hneval. Keď mal je... stres, bol smiešný. Áno, aj tam video dajte, ak sa top ten, jak som sa vytočil. Čo sme našli poslucháča, čo sme našli poslucháča. Dnes, priatelia, počujete túto melódiu, ktorá je taká prepojená. Prepojená však, povedz. Ešte povedz, že si bola kreatívna pri nej. To je... ešte, ešte, si, ešte si niečo vymyslí. Nie, Áno. Nie. Nebola, ale dôležité je to, že dnes, akože čo sme našli, mali sme pána z Japonska, zo zahraničia sme našli dnes, dneska niečo a naozaj veľa z vás vám na, nám napísalo, ako vás partner vytočil, tak sme sa rozhodli, že dneska si to prečítame, podiadne všetko. A, a zanalizujeme. A Poďme sa pozrieť na vaše príbehy a uvidíme, teraz taká hudba by mala byť. No, dobre. Mišela píše zase začal luxovať počas môjho obľúbeného seriálu. No nemiluj ho. No tak toto je... Toto ja, ak je, je... to nejaká turecká telenovela, tak sa ťa snaží iba zachrániť. <laughs> Ale nie, ty tiež často inak robíš veci. Ja keď si pustím seriál, a to verte mi, že ja si často nepušťam seriál, tak toto ma dosta dokáže tak vytočiť. Ty normálne vtedy a ty, prídeš, ty sa len tak postavíš mi akože tak periférne zachrbať a začneš rozprávať. A ja keď akože reagujem, snažím sa na väčšinu veci reagovať. Uh -huh, uh -huh. A potom len za chvíľu počujem. Tak dobre, tak keď sa ti nechce rozprávať, tak potom sa ti niekedy ozve. Ale... Dobre, <laughs> Také... pamätáš si, keď som mal ten môj uh, day, yes, day, čo som mal ja svoj. Čo, čo je vele, toto? úvodzovky, lebo to nebolo počúvaj, mal to byť môj, yes day, mal som mať kľud, pozeral som telku. Neuveríš, to tam začal rezať krabice, lebo to bol presne, musela si to vtedy urobiť, inak normálne, ty vole, by sme ešli do basy všetci. Ale se, jak som videla, že si čakal, kedy toto povieš normálne. Že? Áno. A Najväčš na čo ale prečo, povedz, keď som chcel ticho. A, Vieš, že mám nahráčať ticho. A čo je tvoja superschopnosť, schopnosť, povedz? Ja keď čítam knihu... Áno, to toto musím uznať, že... Ja keď čítam to knihu, priate, úžasné. ona môže mať 200, ona môže mať 500 stran, to je jedno. Ako náhle som na posledných stranách, dve, tri strany dokonca, vtedy prichádza Teodor s nejakou závažnou informáciou posledné knihy, čo som, no kľudne poviem, že posledných šesť kusov knih, ktoré som čítala, ja som odišla do inej miestnosti. Ja som niekedy odišla do iného domu. A on tam aj tak vedel, kedy má prísť presne na tie posledné tri strany. som sa No, takže aj uznám, že toto je také moje možno. Že... Andrejka píše. Naložili mi špagety do iného taniera, ako som chcela. Ok, tak myslím, že máš problém ty skôr, Andrejka. Čo? Tak môže to byť. Ešte dúfam, že tie taniere boli úplne že rovnaké, identické. Ale, Ale ja napríklad ráno, ráno, keď kabu piješ, tak musíš mať svoj hrnček nejaký, taký, čo máš rád, vieš. Dobre, Takže môže, ona má možno tanier Ráno som dneska pila hrnčeka. A ktorého si že povedz, ráno, musím... keď ledva som sa postavila. Aha, čiže máme výhovorky. Vidíte, priateľ, a keď chcete aspoň, že takto si vymýšľať, tak majte to... Monika, pozri, Monika píše Monika, rovno pre teba. Vždy, keď mi falošne spieva, a to je vlastne každý deň a nedá si povedať, že mu ten spev nejde. No, Simonka, Cítim sa niekedy ako Monika. Áno, ty si moja Monika. Ty si moja Monika. Budem ti hovoriť moni. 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 ale budem ti pri tom stále spievať. Čiže ja som ako Monika táto a ty si ako Monika s priateľou, upratovať chceš stále a kričať, kričať ty na ľudí. Serinou. Ja ti budem spievať. Moni, Moni. moni, moni. Ale sme te, peknú chvíľu sme mali, Simonka. Kdy, kedy? No, pred chvíľou, keď kým si toto nezačala predvádzať. Jan píše, niekam mi zapotrošila nadstavec na plničku klobás a teraz ho neviem nikde nájsť. Tak to ma vytočilo. Tak túto pán klobása, to vidíš, nebudeš môcť... není klobása, není láska, vieš. Ale to je nastavec na plničku klobás, to tam až to, je to takéto črievko, čo tam dáš a tam melieš do toho a to tak naplňaš, alebo čo to je? Tak mne sa tiež zdá, že to nemôže byť úplne malá vec. Hej, to akože... Kde ju schovala? A to inak, to je tiež tvoja špecialita. Kam si mi schovala veci? Nie, teraz, že kam si mi stratila moju bundu. To sme nemali túto kauzu, priatelia. Toto ani nekomentujem. Toto ani nekomentujem. Moja najobľúbenejšia... To... Ja odídem od, od... tej <laughs> te to je hovorím, to ideš. Dobre, ja to teda nechám tak, ale aby si vedela, že keď... Nie, e, povedz, ty pop... nech ľudia no, tak zrazu, vedia. No tak normálne moja najobľúbenejšia bunda z ďalekého New Yorku. Miloval som ju, taká, ka... taká pekná flanelová, značková. Pak som sa z netešil, nosil som ju. Dostal ju ako darček tam na mieste, áno. To je úplne jedno. Už nie, vieš čo, dobre, tak ja ti mám takto darčeky. No a že ja ti niečo kúpim a vyhodím to von oknom. Však som to ale, ja kúpil, veď to je jedno, nie? Ale, čo ty ale, máš, ale aké ja, na to právo? Ja som ti s tým nič nespravila, chápeš. No schovala si to niekde tak, že, no je, že to opustil, potom si to niekomu a aký, darovala. A aký by som mala zámer, že by som ti bundu, ktorú som ti... Kúpila, lebo bola zamier? krásna a sedela. Ale ty ti vieš, ta... ano, Boži... ešte, ešte to hovor, všetko, že mi sedela, bola krásna. No vieš, čo poviem ti taký, v keď sme sa sťahovali zo starého bytu, ako si v zápale upratovania No, ja odchádzam. Ja odchádzam. Simonka, nie, nie, tú. veď seď, seď, Ale veď tu máme posluchačov, čím nás vytočili. Nie, čím si ty ale mňa a ja teba. vedeli sa napojiť na to, kde si dala kľúče odbytu. Na plničky klobás. Nie, kde si ich dala. No aj priatelia Simonka tak upratovala kľúče odbytu, ktoré sme mali odozdať majiteľke Zrazu zmizli, zrazu zmizli a Simonka, ja som ich asi však som tu sama na to upratovanie, nie si sama, ešte tie, tie, kľúče, Simonka, nezabudni, keď som odchádzal, to sú tie kľúče, boli v takej tej plechovom takom obale, vyhodila to a normálne štyri plné vrecia smeti boli, ktoré už boli vyhodené, prišli sme na to a ja som sa išiel pozrieť do toho bytu, ešte jedno vrece tam ostalo, neuveríte, boli tam tie kľúče. Ale to bolo, že neuveriteľné šťastie. Čiže ja len tak, akože existujú Uh, no. judikáty a precedenci na to, že mohlo sa stať, že moja najobľúbenejšia, krásna bunda, ktorá mi sedela, zmizla nedopatrením. Vieš čo, poviem ti, to, ty mi, poviem ti to, čo ty mi hovoríš, keď ja poviem, že niekto... Som... Môžem ja zapovedať? Môžeš, už poviem to... ti to, čo ty mi hovoríš, keď mi niekto v televízii empaticky tak si uzober za ženu. Uh, Alenka a Alenka to píše. Akože, vieš čo, super, to ako keby, že ja ti no. povieš, že stratila si mi bundu a ty povieš, že jablko. <laughs> vieš, no, super. Alenka píše, povedal mi, že som samovytačacia. No tak ty ma naozaj vytočil. Hm? Tak, ja to, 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 ak, ak, sa volá samo, a samo. ty si samovytačacia, to môže, wow, to bol veľmi slabý vtip. Ale nevadí, aj také sú tu priateľia, čiže <laughs> Eter znesie všetko. Ciu, píše, vytočil ma tým, že sa mi dotkol nosa. neznášam to. Mali ste vidieť ten cirkus, čo som urobila. No a zaklincoval, to tým, že mi prstom cez pery urobil brm brm. <laughs> ešte bolo tak, tak, že keď, to alebo to je najhoršie, že keď budeš niečo rozprávať a bude mať už ten bajtek, tak takto ti dám, vieš, na pery, že... To sa nerobí. Ale najlepšie je, je že akože toto je podľa mňa živé vystihnutie prí, príslovia nedraždi, hada, bosov, nohou. Rukou. No, rukou, všetkým, čo máš. Lebo. Ty volal to ja, ty aké ja, pevné nervy. Ty to predstav, že proste tak. A Potom, tie, a tie, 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 že... To je veľmi nepríjemné, veľmi nepríjemné. Vlaďka. Zas bol ráno hodinu na záchode, ja som tam dve minúty a on hodinu. Nerozumiem tomu. No, Nie. ja mám takú teóriu. Mhm. Uh... Uh -huh. My to máme, potom, ja poviem, My muži prámka. to máme ťažké niekedy, lebo stále niečo sa nás pýtate, stále niečo chcete a naozaj, že nemáme ich chvíľku pokoja, čiže jediné, kde nájdeme ten pokoj, je ten chrám, zvaný toaleta, tá socha mysliteľa, viete, ako vznikla, nerozmyšľal, <laughs> odpočíval. <laughs> Ty tam chodíš, ale to je neuveriteľné, že my ženy to my si to nemôžeme dovoliť. Máme... Nemôžeme. A kto tam bude s deťmi, s so obsami, No tak ten, to akurát nie je na záchode, nie? Bože, aké jednoduché. Tak, ty, no, tak že to ja... matematicky nevychádzajú tvoje argumenty. Dneska si nejaký rozbehnutý, Dneska som ale... majster logiky, ako som ľudia... doktor že si, si neviem ľudia vládať vedia, čas. ako to je. Áno, vedia, však to počujú. <laughs> Normálne, že urobte si záver sami, ale všetci vieme, aký. Dana. Keď si konečne sadnem k telke, tak manžel si hneď sadne ku mne a nahlas začne vtipne komentovať čo pozerám. Potom to musím pozerať znovu, aby som to mala to nerobievame našťastie, toto je asi jediná vec, čo nerobievame. Mm -hmm. Vo väčšinou spolu pozeráme a vtipne komentujeme si spolu. To mamina moja vie toto urobiť. Ježiš, no. no to hej. Ten je, že zapne sa niečo a normálne, že hovo začne hovoriť, a čo to pozeráte, toto a to, toto. Mm -hmm. Bože, že stopíš, že čo mám. Nič, nič, to nechce. Zapneš to, že... A to, keby ste boli akože u nich doma, tak pred vialncami, keď v podstate na každý film je nejaký ako kritický názor. A oni dvaja teová povaha. Plus tvoja mamina, vy keď sa začnete akože tam a úplne z ničoho presne, čo to to, kto je ten rec, prečo tam on, A ty prečo sa pýtaš, na to? nemám si... rada, tohto mám rada. Radko píše, mňa vytočila otázkou, zajtra ideš do práce, no kam inám by som predsa išiel? Na úrad práce. Vieš, akože sú, akože mnoho, ale áno, hej, to sú také tie otázky, že uh, si tu, alebo a... radšej, keď o tretej ráno niekomu voláš, uh, zobil som ťa? A že, nie. Ako Kámo. si sa vyspal. Hej, hej. hej, hej, hej. Andrej, Čo ty je život? Andrea, kúpila som čerstvé bagety a manžel namiesto toho, aby si z bagety odkrojil, začal si z nej odlamovať. Neznašam to, potom to pečivo vyzerá, ako by ho ohlodvali myši. Hey, ináč, ináč ako to je, že ľudia nestiaľné, že v americkom filme, že musí vám bageta trčať z nakupu a iba si odlamovať a že I len tak si dám suchy. Ja chlip. to milujem, ale to je taký hey, ja to, to iný ako level, že, keď to tam Že... Je to iný level, už nemám chuť potom na tú bagetu. Akože my, no, je to, tiež, je to škared, tak, my sme... Aj, aj Andrea, hej, ty si aj Andrea. Tak je Monika, Andrea, Andrea. Čo to ešte? Monika, Andrea, to budeš mať nemohne. Každý komentár som iná žena. <laughs> Katka, na sušiaku sme mali vysušené oblečenie a on poskladal iba svoje a moje nechal vysieť s tým, že nevie, kam mi to má odložiť, tak to nechal tak. Ja to jeho oblečenie vždy zložím spolu so svojím. No, tak pekne. Tak to, čo ináč tiež musím povedať, že mi uh, moje veci uh, zloží. Ano. Ideálno, zo sušičky, potom ich odloží a potom ja ich vyberem a dám ich tam, kde patria. Ale však Ty sa no, že... naozaj stiažeš na to, že ti schovávam veci? Presne tak, schovávaš, konečne. <laughs> áno, som rád, že si to povedala. Schovávaš. Ale Ďakujem, na... ja už dneska normálne tu píšem judikatúru. Ale napíše, Neznášam, keď mu napíšem spravo a on mi na to odpovedá z emoji. Pošle iba smajlíka, nedokáže odpísať ani len obyčajné áno alebo ok. Nechápem, nerozumiem. To áno, takáho... to, je, to je na nervy. Predsa ľudia od určitého veku by nemuseli to používať, tie emojis. A čím, ľudia, smilíky, hej? čím sú ľudia ináč starší, tak mám pocit, že ich viac používajú. Dokonca také, čo... Áno. A ja už, aj na mňa to prišlo. Ja už tiež mám svoj vek. Včera som napríklad hľadala toho smajlika, čo vracia. Som chcela napísať niekde komentár, že s niečím nesúhlasím a potom, že ádam toho, čo mu je zle. Uh -huh. Super. No. No. je to pocit. <laughs> Byť medzi ľuďmi na 70. <laughs> no. A viete, čo je ešte horšie napríklad, keď niekomu píšete si s ním, on vám napíše, vy mu hneď odpíšete tiež s otázkou a on vám už neodpíše. Zrazu dokonca si neprečíta tú správu až o pár hodín, alebo mu chcete zavolať. Nedá sa mu zavolať. Minulé moja mamina, moja sestra a Simonka boli niekde spolu a mali sme sa stretnúť a ja, že idem zistiť, že aká je situácia. Ani jedna mi nedvihla. Ani jedna. Takto. Skúšali sme si podprsenky. Áno, všetky tri. Čo, navzájom ste si tam ja ti to nemám ako vysvetliť, ale ty sa Telefón musíš naučiť. Telefón Nie, každý ti bude dvíhať v každej minute. Ty vieš, aký zás. Ja mám vzťah s telefónom, podľa mňa Dobre, to není ja potrebné každému te Dobre, okay. telefonovať. Dobre, Dobre. Dobre, Simonka, máme to. A ty si nahrate. urazený hneď, keď ti niekto v sekunde nezdvihne. Áno. No, tak vidíš. Zuzana. Išli sme od mesiara a on zaviazal vrecko s oškvarkami tak silno, že som ho nemohla v aute otvoriť a ochutnať, tak sme sa povedali, že, sme skoro, že ma skoro vysadil. Ty kokš, a to, Toto to, to, z taký, to, z takých maličkostí ti a vznikne celé to. Ja už ju počujem ako kričí, že ty ma nemiluješ, ty ma nenavidíš, nechceš, aby ja, som keď ešte oškvaro. s tými oškvarkami idú takí šťastný, vieš, že ako sme dobre nakúpili, teším sa, keď si ich dáme, vieš, začne šoférovať, ona... To je super. Ale viem si to predstaviť, akože raz sa stalo ináč, to možno si aj nepamätáš. My sme išli od nejakého od vás z Oravy a kúpili sme, ja som vybehla vonku zobrať korbačiky a dala som ich dozadu a šoferovala som. A ty si sedel vedľa mňa, až tak po chvíľke, keď sme boli na cese, sa opýtala, že a dáš mi korbačik? A ja, že no ja som ich dala ale dozadu. A ty si tak vyletel vtedy. Ty si bol úplne... To ty bolo... si šoferovala? Ja som šoferovala si tým pádom. Ja som šoferovala vtedy. Aj. A ty si sedel na telefóne a zrazu Nemám kabače, tak niečo kúpim, tak nám dopredu, aby sme... To bolo hrozné. Hey, no? takto ja z nepriateľia. <laughs> <laughs> tak neviem, ty sa voláš Monika Mário, sa. Máriu, idem prečítať. Mňa vytočil vetou, nechýtaj mi moje pivo. To je zaujímavé. To je... No aj neviem, ani čo povedať asi. Dobre. Hm. No, Dana, dnes ráno o pol siedmej si začal pospovať posteli. Hneď som mala tlak nad normu. A prečo? Veď to je úžasné. Takto ráno, taký budíček. Ja na ťa zobudím ona nejakým ramštajnom ráno a uvidíme, čo na pospevovať, to Pospevovať, rozumieš tomu slovu? Ačak, pospevovať, dám? Linku, to je... Linku, linku, ja to je... Linku, linku, ja ti budem spievkať ránko, aby si vstával krásne Moká, čerstvý. Chcem vidieť ten vesmír, v ktorom ty staneš skôr ako ja. <laughs> Ale Neexistuje. môžem pospevovať zo sna. To ináč robíš, rozprávaš zo sna. Ale nespievam, že Veľakrát mi povieš také vety, že ja že ok, tak idem to urobiť a potom si uvedomíš, ak ty vole dve hodiny asi spí. Simonka viem, že si chcela spievať, tak, tak, tak som ťa hneď. Mm -hmm. Či stačí to takto? Stačí to takto? Môžem ešte skúsiť raz? Myšlienka na záver. Ako, Myšlienka, to, čo na záver. <laughs> Ale <laughs> nie, ten spev chcem dopriať aspoň tým ľuďom. Vieš, Doprejím. ty si to užívaš každý deň. Sme <laughs> <laughs> <hneď asi> požehnaní. <laughs> požehnaný. <laughs> požehnaný spevom. Áno. <laughs> Precne tak. Počkaj ešte, keď začnem vodu premieňať na víno. To bude ešte len. Áno, nebudem ma čo piť. No, takže, uh, no, Priatelia, myšlienka na záver. Uh, naša známa rubrika, veľmi jednoduché. Čo povieme, vy si to dáte vytietovať, pošlete nám to a získate dnes cenu. Dnes je to uh, veľmi nádherná cena a sú to hodiny, ktoré si viete natiahnuť a potom uh, vlastne natáčať, vytočiť. Vieš, čiže takto Až som sa vy... umelecky mm -hmm. chcel. Vitačacie hodiny. Ešte by sme mohli dať možno aj dve vstupenky na kolotoč, že tam sa tiež môžeš, keď ti treba, vytočiť. tak trošku vytočiť. He? Áno. O že tanečnú keď... školu nejakú. Áno. Vytočia vás tam. A že nechceš sa doma vytočiť, tak sa ideš niekde inde vytočiť. Áno. To je jednak tiež dobrý napad. O, ja mám myšlienku takú jednoduchú poviem tak. Ja keď sa chcem zabaviť, musím tejka vytočiť. Dobre. Tak, akože, nemusí sa všetko rimovať. Veď nie, nie. A vy rozmýšľam, čo dáme Či, čo, ti na sa ten... sa tam rimovalo. Hej. Či, čo, <laughs> čo, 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 čo. Rozmýšľam, čo ti dáme na ten nahrobný, vieš, tak už začnám to tak tvoriť pomaly. Hej, super. No, dobre. Tak. <laughs> Ale dáme aj, sme ho, alebo také niečo, čo sa dáva. <laughs> Ale ako, <tak> ako <laughs> no, taký... podľa <laughs> všeobecné podmienky, také, že všetci budú tam Mali žmúriť pri mojom. Písvenkami. A ešte si budú že čo si robia z neho srandu za to, že mám mal malé oči. A že nie, my čítame, ty debil. A že dobre, no. A Takže poďme na to, ja mám tiež veľmi uh, peknú. Uh, keď žena sa hrá doma na upratovačku, potom sa vy so svojimi vecami hráte na schovávačku. <laughs> <laughs> Priatelia, no. ďakujeme veľmi pekne, to boli vzťahy SRO, uh, moje meno je Joe Trendy, tu je moja famozná, úžasná manželka Simonka, tu je obraz, ktorý padol, ale <laughs> dôležité je to, že ste to s nami dali aj dnes do konca, my sa už ano. tešíme na ďalšie epizódy. Ahojte. Áno, ahojte.